No takže, vítajte u nového videa. Vidíte, že tam mám nové dve hry. Najprv vás prevediem touto, ak chcete, to si to stiahnite, lebo to je dosť realistická hra. No a vidíte, 3 auta na výber, aké si tak vybereme. OK, let's go. Go. Toto má ruské auta, ja viem, moc sa vám to asi nepáči, ale ideálne. Ide vám to, ide. Keď narazíte, to uvidíte. Môžete mať aj takúto first person. Ideme cestou. A bum, do diery. Do diery. Takže ako vidíte, tak RIP auto. Dáme respawn a vám to celé ukážem a potom schválite, že či si to stiahnete, či nie. Je to trocha realistické, ale potom vám ukážem lepšiu hru. Toto je pre mňa na 3. mieste. Na 3. Viem nič moc. Ale basic hra. A ruské auta. Ten, kto má rád ruské auta, je to pre neho. A neviem čo všetko. Ale tu nám to máš. Alebo máte. Všetci. No ale ak chcete, tak si toto stiahnite. Čas ste videli mená. Takže zase letíme. Tu nám vidíte, že čo je. Viete, čo ani nevidíte asi. Narobím srandu. Z boku to auto vyzerá úplne normálne. Ale odtiaľ to už nie. OK, takže z tejto hry vás vyprevádza preč. Táto hra, ktorú idem ukázať, tak je pre mňa na 2. mieste. Neviem, kým sa to načíta. Takže Michigan či New York. Dáme New York. OK. Takže vám dám iba tak na prehľad toto. Dáme Survival Hange. Či čo to je? Tenge. Tenge. Starý dobrý trend. A či prežijeme? Samozrejme 99%. Ten, ktorý to šoférovie. Takže auto nám zomrelo, ale ideme ďalej. Tu na to ešte ukážem, môžete si spomaliť. Viem, že by toto malo byť na 1. mieste. Neviem, prečo by pri tomto kto zomrel. What? No takže ideš. No ale toto tiež doporučujem si stiahnuť hentú hru predtým, neviem. Au. No ale ako vidíte, máte tu na 1 000 000 aut. Nie až tak moc. No, good auta. Takže bye. Tejto hry si nevšimajte toto kabel. No ale ideme na túto poslednú hru, čo som chcel dať.
na prvé miesto a ja na prvom mieste, prepáčte za toto. Staré videá 800 dačo zliadnutí na jednom videu z tohoto. Takže toto bola good hra. Ak chcete part 4 alebo 5, tak dajte čo najviac zliadnutí na tomto. A takú hru odinštalujem a nainštalujem si to naspäť, takže ľudia, radím vám. A dajte ešte odber, like a tak ďalej, dajte mi zvonček a tak. No a na jednom šorte som mal, že ďakujem za odber takýto minút, takže není zač. Dúfam, že aj ty si dal odber, lebo ak nie, tak si u teba zruším odber, ale to by som nikdy nespravil. Ale natáčame, takže ideme. Bez dlho sa to načíta. No dobre, sme v hre, zase mi to prefarbilo to auto, ale to je jedno. A toto je extra realistická hra. Lebo pozrite. Počkajte. Takto narazíte a už máte nárazník o toto, otrhnutý. Ale vás prekvapím týmto, keď spadnete, auto sa vám rozpúči. No skôr vám radím, keď spadnete dole, tak choďte do steny veľkou rýchlosťou, lenže ja mám to auto už nabúrané. Takto. A nech ho máte skrčené. To čo je s tým autom. Takže napríklad dáme si takto. Tak. Spadnem dole. Tak. Ak sa mi to teda neprevráti ináč. Ľudia, teraz bude to najlepšie. Lebo pomalinky to zhodíme zo schodíkov. Napíšte do komentárov RIP pre auto. No a neviem, ako sa robí livestream. Ale opýtam sa možno mojej nevlastnej sestry, že či nevie, ako sa robí stream na budúce. Ale na budúce možno budeme mať aj stream, takže teda. No a ako vidíte, takto som to presne myslel, že si máte to auto takto pokaziť, že si ho skrčíte. Tí, ktorí nechcú, tak nechcú, ale dáme respawn here. A pozrite. To auto sa vám rozmliaždí. Takto spredu. Ukážte. Tak. No moc vám to teda nebude zatáčať. Lebo ani mne. No moc to nehytlo. Ale respawn tu start dáme. Pozrite. A celý kus auto je skoro preč. Takže není zač za nové video. Viem, že som sa asi síce dosť dlho neozval. Ale nech sa páči, máte nové video. Pridal som asi minulé aj short. Takže čaute.